Milí priatelia, veľmi srdečne by sme vás chceli privítať 24. júla 2021 tu na týchto priestoroch pri dome svätého Martina o 15.00. Bude sa konať 9. ročník Hrdý na rodinu. O tom, čo to bude, povie Tonko. Takže tak ako každý rok budeme ukazovať všetkým naokolo, že otec a mama sú pre deti to najlepšie. To je to najpodstatnejšie, čo chceme ukázať. Chceme všetci prísť v červených tričkách a dúfame, že hygienické opatrenia nám dovolia to, aby nás prišlo čím viac.